Dneska som si zahral Minecraft PvP na serveri a ako to dopadlo sa pozrieme v tomto videu. OK, takže sme tady na tomto Minecraft serveri a teda ideme si zahrať nejaké to PvPčko, dáme si PvP Classic a počkáme si, než sa niekto napojí. 2000 years later. OK, takže už sa niekto napojil, nejaký hráč Traum GG a ideme na to. Ty si ho priťahnem. Počkaj, tak. Dobre, tak meč. Toto bude nejaký profíček. Aha, takže dámy a páni, budeme sa tváriť, že toto sa vôbec nestalo, že to ste nevedeli a my ideme na ďalšie kolo. OK, takže už sme tady znova, ideme na to. OK, takže čo sme minule pokašľali? Jo, vôbec mi nešlo to chytanie do toho protu. Hello, motherfucker. What the fuck? Ten sa teraz prebral. OK, viac som na tom nemal nervy, pretože proste vôbec nejde Minecraft PvP.